Takže we are again in Brighton. Naše molo staré. Peter čaká na nejakú vlnu, že ho zoberie, ale je dosť ďaleko. Tak keby si radšej prišiel trošku bližšie sadnúť. Ako máme v Brightone? Studeno, čo? Ďaleko ste. To pláž? A veci, na ktoré ani nevidím síce? Teraz bola fajna. Už pripravený, Peter. Nechcú mu chodiť veľmi. Teraz nárokov asi. No, teraz zostal. Anita. Ahoj. To super, na mole kopa ľudí. Ale teraz, jak som vošiel... Teraz, jak som vošiel druhýkrát, to bolo fajn. Teraz zostáva asi až príliš zabrať. Za chvíľu je pri deke, to tak vidíš. No, čím ďalej ideš aj tak isto.